Čaute. Vítam vás v tomto druhom random vlogu. No, takže dneska máme, koľko toho je? Kameraman. Mareček, hovor, koľko toho je? Tak ja si to... Počkaj. Mám to na svojom mobilku s takou cicou. A je júla 28. Takže dneska je pekne, je útorok. Zajtra kamoši, napríklad Mareček a Mišo do Pišodo, a nie Mišo, pôjdu s jedným kamošom Alexom na takú jednu prehliadku. Ja nie, lebo mne sa nechce, nie že nechce, ale tak skoro ja ráno nestávam. O 9:00! Nevadí. To je strašne skoro ináč. No, to máš pravdu, Mareček. Nehyb s tou kamerou. Nie, si robím srandu, hej? Tak bacha na to. Teraz to zaostrilo tvoje prsty, vyzerá tak dildo americké. Dobre, to stačí, to stačí. Dobre, dobre. Takže... Čo robiť? Tu je list. A tu je helma. To je kúzlo. A list je v helme. A teraz? To je kúzelnico. Môj ruksak z toho vynechaj. Žaluď. Toto nie. Toto nie. To je klobučík. Nejakého ujka pajka. Že? Že? No povedz áno. Áno. Dobre, no veď. Pripadá ti to troška na čo. Ešte takú čiarku do stredu. Predstavujem vám novú žaluď s čiapičkou. Ak zavoláte hneď, dostanete čiapičku ďalšiu zdarma. Ak zavoláte o 5 minút, dostanete 3. Ak zavoláte i hneď, máte ju celá zdarma. Kúpte si túto novú žaluď s čiapkou. Pomôže vám v domácnosti, ako napríklad pri hlade. Keď ste hladní, zežerete to. Alebo zjete, ako chcete. Môžete ju hádzať po deťoch. Trieskať si ju o gebulu, rozbiť ju hlavou, rozbiť ju nohami. Presne tak. Takže, kúpte si ju hneď. Ty sa tam nepriťahuj vzadu s tým šimpanzom. Uga. No dobre, ideme keď. Takže o politike. Dobre, jedna sa vidí. Teraz. O politike. Politikuš. Takže prever Kiska nám dovolil. Čo nám dovolil? Srad na zem. Ej! Ale nie. Ale nie. Bratislava staré mesto. Potlesk. A teraz kopanec Messi alias Piďurik. Áno, Piďurik. No ideš. Hej! O to boli. Ukáž teraz ja. Ale musíte tam byť vidieť, takže tam, alebo ja to zoberiem do sebou a bude to pohyblivá kamera. Počkaj. Presne tak. To je šimpanz, uga, bumba, dum. Ej! Ja som ten, čo navádzal ľudí do tej reštiky. Au. A teraz Marečkova. Nie! Je ľahší, nie? O trošku. Hej. Už ho polož. Hodí, či položíte? Položiť. Nie. Ideme robiť BLE. How to twerk. Dobre, tak. Tu máme ďalšiu žalude. Pozrime sa, pozri. Dvojitá žaluď. Lepšia akcia. Marečko, poď sem. Ideme teleshoppingovať. Ale nie. Dvojitá žaluď. To je očný klam. Hej. Predstavujeme vám žaluď. Je výpomocná v robote, doma, všade, v prírode. Keď ste doma, môžete s tým mlátiť deti.
napríklad Marečka. Ale budem taký dobrý. Jasne, že teraz mi niekto volá, preruší sa nahrávanie. A neprerušilo sa. Ej, nezmôžeme to vidieť. Počkej, Mišo mi volá. Takže Miriam bude. No tak rýchlo, Miriam. Počkej, rýchlo to ukončí. Takže, bim, čaute, tu je Vagi. Nie, Polana. Či Polada. Polada, áno. Video. Áno, šúchaj. Ahojte. Počkaj, ešte urobím. Ja ťa odstrčím, dobre? Dobre.